Pred časom sme vám v našom vysielaní prinesli reportáž zo slávnostného otvárania azylového domu Emauzy v Holíči, ktorý bol zriadený pre týrané ženy a ich deti. Vedúca nadácie križovatky Danica Sedláčková, vďaka ktorej bola myšlienka zriadenia domu zrealizovaná, vyjadrila vtedy nádej, že sa časom podarí zrekonštruovať a sprevádzkovať aj ďalšiu časť objektu. Predstavy sa naplnili a pred niekoľkými dňami odovzdali do užívania ďalší pavilón tohto zariadenia. Len necelé 3 mesiace stačili k tomu, aby sa azylový dom Emauzy v Holíči rozrástol o ďalšie priestory a do svojho druhého domova sa mohlo nasťahovať niekoľko neúplných rodín, osamelých a krutým osudom poznamenaných žien so svojimi deťmi. Všetko je závislé na peniazoch. My sme dostali peniaze na účet koncom októbra a okamžite sme začali s výmenou okien na pavilone, takže keď sú peniaze, tak sa dá všetko robiť v rekordnom čase. Pavilon sme urobili za 3 mesiace. Čo všetko tu pribudlo v tomto druhom bloku, ktoré miestnosti? Je tu izby pre 6 žien, majú k dispozícii 2 kuchyne, 2 sociálne zariadenia a spoločenskú miestnosť. Koľko obyvateľov žije v tomto novom bloku? Spolu v azylovom dome žije 11 žien a 22 detí a v tomto pavilone žije 6 rodín. Väčšina obyvateľov azylového domu v Holíči si tu na svoj druhý domov už stačila zvyknúť. Ženy i deti si našli nových priateľov a o ich každodenný pokojný život je dokonale postarané. Tak niektoré ženy chodia do práce, tie, ktoré ostávajú doma, žijú takým spôsobom, ako sa žije v rodine. Do poludnia si navaria, po obede sa venujú výchove detí, píšu s nimi úlohy, učia sa s nimi, večer pozerajú televíziu alebo spoločne diskutujú. Ako nám na záver riaditeľka azylového domu s radosťou prezradila, k súčasným dvom pavilónom tohto zariadenia sociálnych služieb pribudne už v dohľadnej dobe ešte jeden, posledný, tretí blok. Už sa začalo s prácami. Myslím si, že tie podstatné práce sú už dokonca urobené a predpoklad je, že v marci by mal byť dokončený aj tretí blok.